Si na rande a chcel by si vedieť, či sa druhej strane páčiš, alebo si prišiel domov z rande a nevieš, či z toho niečo bude. Dnes ti ukážem pár znakov, signálov, podľa ktorých zistíš, že z toho niečo môže byť. Alebo nemôže. Tieto signály nepriamo naznačujú, že sa ten človek s tebou cíti dobre. Samozrejme to nemusí znamenať, že budete za týždeň spolu chodiť a zostarnete spolu. Žili šťastne až do smrti. Nie, tak to nefunguje. Ale je to super začiatok, keď sa druhá osoba pri tebe cíti príjemne. Vtedy je priestor na zábavnejšie a zároveň hlbšie rozhovory. Lebo ak sa niekto pri tebe bude cítiť zle, pôjde do defenzívneho postoja a nebude to mať dlhú trvácnosť. Možno ešte pár minút alebo hodín, ale potom to všetko padne. Preto sa aj ja pri mojich individuálnych sedeniach s klientmi vždy snažím, aby sa klient cítil pri mne príjemne. A čítam tieto signály, aby som vedel, ako sa cíti. A podľa toho viem, ako veľmi dôverne sa môžeme rozprávať a ako veľmi hlboko môžeme spoločne ísť. Ak ťa zaujíma individuálny mentoring so mnou, viac info máš dole v popise videa. Poďme si teraz spoločne popísať pár signálov, ktoré sú pozitívne a ktoré ľudia zvyknú robiť, keď sa cítia príjemne. Keď sa zaujímajú o druhého človeka. Samozrejme, čítanie reči tela nie je o jednom geste. Potrebuješ sledovať viacero signálov a až potom môžeš z toho pochopiť, že asi to bude na dobrej ceste. Prvé, oči. Oči sú bránou do duše. Je viacero signálov, ktoré si môžeme všimnúť na očiach. Keď sa človek na teba pozerá dlhšie a častejšie, než bežne pozerá na normálnych ľudí, značí to, že ho zaujímaš. Že sa mu dokonca možno aj páčiš. Očným kontaktom ukazuje človek záujem. Či už o danú osobu, alebo o tému, o ktorej sa niekto rozpráva. A to nemusí byť len nepretržitý očný kontakt, ale aj krátke pozeranie do očí. Čím častejšie sa ti pozerá niekto do očí, tým väčší má záujem o teba. Alebo o tú danú tému, o ktorej rozprávaš. Niekedy sa ale človek cíti nervózny, nesebaistý a potom vyzerá jeho pozeranie do očí takto. Na teba, mimo teba, na teba, mimo teba, na teba, mimo teba. Keď si bol naposledy v dave ľudí, je dosť pravdepodobné, že tam bolo niečo alebo niekto, kto priťahoval alebo čo priťahovalo tvoju pozornosť. Zaujímal ťa ten človek niečím. Chcel si ho možno spoznať bližšie. Tak preto si na ňo pozeral, lebo to vyvolalo záujem v tvojej hlave. Očný kontakt, inak medzi nami, bude hlbšie prepojenie medzi dvomi osobami. Takže sa ľuďom pozeraj do očí. A čo naše zreničky? To môže byť niekedy náročné spozorovať. Ale keď sa nám rozširujú zreničky, tak sa nám niečo páči, čo aktuálne vnímame, vidíme našimi zmyslami. Funguje to aj u zvierat. Ale všeobecne ľudia, keď sú podvedome zainteresovaní, tak sa im rozširujú zorničky. Pozor, zorničky sa nám samozrejme rozširujú aj keď sme v tme. Preto je to niekedy ťažké rozpoznať niekde v reštaurácii, kde je príjemné pri tme. Tak si dáme na to pozor. No a nakoniec žmúrkanie. Čím rýchlejšie človek žmúrka, tým sa môže cítiť nervóznejší alebo sa cíti viac v strese. Lenže to môže byť spojené tiež s tým, že danému človeku veľmi záleží na tomto rande, tak je z toho nervózny, hanbí sa a zrazu rýchlejšie žmúrka. Treba čítať celý kontext, lebo rýchlejšie žmúrkať môžeme aj vtedy, keď dostaneme nepríjemnú otázku. Alebo vidíme v okolí niečo, čo sa nám nepáči. Automaticky predtým chceme zatvárať oči, tak sa nám zrýchluje žmúrkanie. A čo priestor a práca v priestore? Všimni si na budúce, či sa k tebe človek nakláňa. Lebo ak sa k niekomu nakláňame, tak to je náznak toho, že máme o danú osobu alebo o tú danú tému záujem. Niekedy sa stáva, že si napríklad daná osoba nesadne oproti tebe, ale sadne si vedľa nás. Tým sa zmenšuje priestor medzi nami. A nebudeme si sadať vedome vedľa niekoho, ku komu máme neutrálny vzťah alebo nie moc pozitívny vzťah. Alebo keď nemáme inde si sadnúť, len vedľa neho. Ja mám vo zvyku napríklad dávať zo stola aj všetky bariéry preč. Či sú to solničky, kvetiny, koreničky, všetko dávam nabok, aby medzi mnou a danou osobou bolo čo najmenej bariér. Lebo každý predmet, ktorý je medzi nami, slúži ako obrana bariéra. To isté robíme, aj keď prekrížime ruky. Je to defenzívna pozícia. Samozrejme, treba tiež vnímať kontext, lebo môže byť danému človeku jednoducho zima, tak si prekríži ruky. Ďalším gestom je, že sa k tebe druhá strana viac a viac
približuje. Zmenšuje sa tým priestor medzi vami. Občas sa ťa dokonca aj dotkne. Tým to dáva najavo, že má záujem a chce byť v tvojej blízkosti čo najviac. Cíti sa pri tebe dobre a priťahuješ ho. Tu sú zahrnuté napríklad aj náhodné dotyky, či už nohami pod stolom, alebo keď spolu kráčate a dotkne sa ťa, alebo sedíte a dotkne sa jemne tvojej ruky. Náhodne. Ďalšia gesta, úsmev. Ten nikdy nezradí. Človek, ktorý sa na teba usmieva, tak sa s tebou cíti dobre. Zaujímaš ho. Čím je ten úsmev úprimnejší, tým väčší záujem o teba má. A aký je ten úprimný úsmev? Takzvaný dušenou úsmev. Je to ten pravý a nefalšovaný úsmev, ktorý sa veľmi ťažko fejkuje alebo napodobňuje. Spoznáš ho tak, že človek sa usmieva aj ústami a zároveň aj očami. Vyznačuje sa to hlavne vráskami okolo očí. A toto je veľmi ťažko napodobiteľné, keďže musia byť zapojené svaly na tvári okolo očí, ktoré sa zapájajú podvedome. Až vtedy, keď reálne cítime radosť a chceme sa úprimne smiať. Je veľmi ťažké naučiť sa takýto úprimný úsmev so zapojením svalov okolo očí. A úsmev, ktorý je sprevádzaný aj očným kontaktom, len zdôrazňuje záujem o teba. Niekedy si môžeš všimnúť, že človek, ktorý má záujem o teba, rýchlo nadvihne obočie. Trvá to mikrosekundu. To už ale môže smerovať aj k flirtovaniu. Alebo má osoba záujem o románik s tebou. Ďalším signálom je zrkadlenie, takzvaný mirroring. Toto je podvedomá reakcia nášho tela. Ak druhá strana kopíruje alebo zrkadlí tvoje pohyby, gestá, správanie, tak to robí preto, lebo sa s tebou cíti príjemne. Tu máme zrkadlové neuróny. Preto podvedome zrkadlíme ľudí, s ktorými sa cítime dobre. A zároveň v psychológii sa zrkadlenie spája aj s dôverou a empatiou. Čiže ľudia si viac a viac dôverujú, keď zrkadlia svoju reč tela. Ako sa hovorí, podobné sa priťahuje. Ľudia napríklad zrkadlia naklonenie sa, opieranie sa, preloženie nôh, gestá s rukami, aj žargón, akým rozprávajú, štýl rozprávania, úsmev, pritakávanie a tak ďalej a tak ďalej. Je veľa signálov, ktoré ľudia kopírujú. A robia to podvedome. Jedna štúdia ukázala, že dvaja ľudia, ktorí sú na jednej vlne, tak začnú rovnako dýchať a že vraj sa aj ich srdcový rytmus zjednotí. Ale to asi ťažko spozorujeme voľným okom. Inak zhrnul som tie najzaujímavejšie psychologické štúdie, ako je aj napríklad táto, do mojej e-knihy. Odkaz nájdeš v popise. No a dokonca niekedy to môže byť aj nevedomá synchronizácia pohybov. Napríklad keď sa napijete v rovnakom čase alebo máte rovnakú chôdzu s tou istou nohou naraz. Poďme ďalej. Čo o vás hovorí smer vašich nôh? V štúdiách o reči tela sa často spomína, že ľudia smerujú nohy tam, kde je ich záujem. Môžeme si to napríklad všimnúť vtedy, keď sa baví skupinka ľudí medzi sebou. Ak má niekto záujem o niekoho, tak budú jeho špičky nôh smerovať k nemu. Alebo keď sedíš a druhá strana má špičky nôh smerom k tebe a zároveň aj trup, tak máš jej pozornosť. Ako náhle sa telo a špičky nôh otáčajú, odvracajú preč od teba, napríklad ku dverám, tak už chce druhá strana čím skôr odísť. To ale neznamená, že sa necíti s tebou dobre, možno sa len niekam pomáha. Ale pravdepodobne chce od teba odísť čo najskôr. No a čo naše telo? Základom všetkého pri komunikácii s druhými ľuďmi je otvorený postoj, otvorené telo. V skratke to znamená, že nie sú medzi nami žiadne bariéry, tak ako sme sa bavili pred chvíľou. Ale teraz sa tu bavíme o tele. Prekrížené ruky sú určitou bariérou. Chránime si s nimi zraniteľné orgány. Keď má napríklad človek bradu položenú nižšie, tak si chráni krk. Ďalšie zraniteľné miesto. Otvoreným gestom je napríklad, keď človek nemá prekrížené ruky, ale často ich dáva od seba a ukazuje zároveň aj dlane. Toto je otvorené gesto. To je gesto, ktoré ukazuje, že nemám čo skrývať. Som otvorený voči konverzácii a ukazujem ti, že mi môžeš dôverovať. V skratke povedané, otvorená reč tela je vtedy, keď sa cítime bezpečne, lebo ukazujeme naše zraniteľné miesta, ako je brucho, krk, žily na predlaktí. Takisto to môžeme vidieť u psov a mačiek. Láhnú si na chrbát a ukazujú svoje brucho len vtedy, keď máš ich plnú dôveru, lebo ti ukazujú ich zraniteľné miesto. Keď sa cítia v nebezpečí, tak si tieto miesta chránia. Ak si sa niečo nové naučil dnes, teší ma to. Len tak ďalej pokračuj, uč sa. A každý týždeň ťa budem učiť nové veci, lebo keď začneš čítať reč tela druhých ľudí, bude sa ti žiť jednoduchšie. Pomôže ti to vo vzťahoch, v biznise, ale aj v tvojom mentálnom zdraví, lebo sa budeš cítiť sebavedomejšie a sebaistejšie, keď budeš v nejakých sociálnych interakciách s druhými ľuďmi. Ak ťa zaujíma reč tela, pozri môj Instagram, tam je viac videí
a samozrejme nezabudni ma odoberať. Vidíme sa za týždeň.